Neil Donald Walsh rozhovorí s Bohom. Kniha 4. kapitola 19. Dobre, vysvetlili sme si pojmy nedostatku, spravodlivosti a trestania, o ktorých sa hovorí v 5. a 6. bode. Môžeme sa teraz venovať 7. bodu, ktorý sa týka vlastníctva? Nemali by sme nič vlastniť? Môžete robiť, čo chcete, ale v civilizáciách vysoko vyvinutých bytostí neexistuje nič také ako vlastníctvo. A čo je na tom zlé, ak máme niečo, čo označujeme ako svoje vlastné? Varie zlé všetko, čo robíme na tejto planéte? Neexistuje nič, čo by bolo zlé alebo správne. Existuje len to, čo funguje a čo nefunguje podľa toho, Viem, viem, podľa toho, čo sa usilujeme dosiahnuť, že... Áno. Opakujem sa, lebo aj ty sa opakuješ. Stále používaš ľudské pojmy, ktoré nemajú význam pre prebudené bytosti, ako napríklad správne a zlé. Ale čo je na tom také nefunkčné, keď máme niečo, o čom hovoríme, že je to naše? Očividne to medzi ľuďmi funguje. Chceš povedať, že to platí o tých, ktorí vlastnia väčšinu bohatstva na Zemi? Dokonca aj väčšina tých, ktorí nevlastnia väčšinu bohatstva, chcú vlastniť ešte viac. Samozrejme, že chcú, lebo mnohí z tých, čo vlastnia väčšinu, si ju nechávajú pre seba. Zaručuje to ekonomický systém, ktorý ste prijali. Existujú výnimky, samozrejme, ale sú to výnimky. Nie je to pravidlo. Sám to vidíš. Na začiatku si povedal, že 85 najbohatších ľudí na svete vlastní viac ako 3,5 miliardy ľudí, čo je polovica svetovej populácie. Samozrejme, vidím to. Ale v tomto rozhovore sa mi niekedy žiada hovoriť hlasom malého človeka postavičky Jamesa Turbera. Väčšina ľudí, bez ohľadu na tieto nerovnosti, by sa nechcela vzdať predstavy, že niečo vlastní, že môže niečo označiť ako svoje. Ako k tomu pristupujú prebudené bytosti? Uvedomujú si, že všetci sú jedno a všetko, čo existuje, patrí každému, kto existuje. No ale ako by to mohlo fungovať v praktickom živote? Nikto predsa nemôže obrábať pôdu, siať, zberať úrodu a mať zisk z ktorejkoľvek farmy na planéte. Nikto nemôže vojsť do domu druhého človeka a jednoducho v ňom ostať. Nebolo by v ňom predsa dosť miesta a keby aj bolo, ako by tam mohol mať nejaké súkromie? Má byť všetko spoločné, vrátanie manželov, manželiek, detí a všetkého ostatného? Ako to môže fungovať? V civilizácii prebudených bytostí sa myšlienka vlastníctva nahradila pojmom správcovstvo. V bytosti sa navzájom dohodnú, kto bude čo spravovať, kto bude partner s kým, kto bude vychovávať deti a kto bude vykonávať funkcie vo fyzickom svete. Nikto si neberie nič alebo nikoho, o ktorého sa stará niekto iný alebo je jeho partnerom. Tí, čo vytvoria dieťa, si nepredstavujú, že ho vlastnia. Tí, čo žijú s partnerom, si nepredstavujú, že ho vlastnia. A tí, čo akceptujú správcovstvo niečoho hmotného, či je to pozemok alebo hoci čo iné, si nepredstavujú, že to vlastnia. Jednoducho iba milujú a starajú sa o tieto bytosti a iné záležitosti. Nikto si napríklad nepredstavuje, že ako správca určitého pozemku, na ktorom sa narodil, vlastní suroviny, vodu a čokoľvek iné, čo sa na ňom nachádza až do stredu zeme. Rovnako si nikto nepredstavuje, že vlastní vzduch alebo oblohu nad týmto pozemkom do takej výšky, kam až oko dovidí. Preto neexistujú spory o tom, ako vysoko alebo ako ďaleko do hĺbky niečo siaha a kto vlastní práva na to, čo je hore alebo dolu. Takéto diskusie by boli úplne zbytočné medzi bytostiami, ktoré chápu, že tvoria jednotu a že nejaký jedinec či skupina jedincov by mohla vlastniť kúsok planéty. Nehovoriac o tom čo je vysoko nad a hlboko pod jej povrchom. Medzi vládami i jednotlivcami na našej planéte sa ustavične vedú spory o právach na vzdušný priestor, o práva na vodné plochy a na zásoby surovín. Áno, je to pravda. Kde sa teda začína a končí vlastníctvo? keby ľudia nič nevlastnili, ako by sa dostali k nejakému zisku? A keby nemali nejaký zisk, ako by si zarábali na živobytie? Vysoko vyvinuté bytosti zmenili definíciu pojmu, na ktorý sa zaužívalo slovo zisk. Nepokladajú za prospešné nič, čo dosiahnu na úkor druhej bytosti nepovažujú za akceptovateľné vyhrať za cenu prehry druhého. A už vôbec neakceptujú, ak ich víťazstvo prinesie druhým prehru. V ich civilizácii platí, že ak nevyhrá každý, nevyhral nikto. Takúto koncepciu by ľudstvo zrejme prijalo len s veľkými ťažkosťami. Dostávame sa tak k 8. bodu v našom zozname. Áno, 8. bod hovorí toto. Prebudené bytosti sa s každým stále delia o všetko. Neprebudení ľudia to nerobia často. S druhými sa delia len za určitých okolností. Pre mnohých ľudí na tejto planéte sa to zdá jednoducho nepraktické, nevykonateľné. Nezmysel. Praktizujete to vlastne bez prestania. Robíte to napríklad aj teraz istým obmedzeným spôsobom, napríklad v rodinách. Nezišlo by vám na um ísť po ulici v daždi pod dážnikom, ktorý by ste držali iba nad sebou a svojmu partnerovi alebo dieťaťu by ste povedali. Nie je to dobré, že nemáš nad hlavou dážnik. Škoda, máš smolu nikdy by vám nenapadlo zjesť celý zákusok a nepodeliť sa s partnerom či dieťaťom a povedať im. Škoda, že viac nemáme, ale na tomto si pochutnám. Použil som takéto smiešne príklady, no môžeš na nich dokonale pochopiť koncepciu odmietania zisku či prospechu v prípade, keď profituješ len ty a tvoji blízky trpia, lebo si sa s nimi nepodelil. Jediný rozdiel medzi vami a vysoko vyvinutými bytostiami je ten, že tieto bytosti berú každého ako milovaného člena svojej rodiny. Riešenie problémov na Zemi je teda celkom zrejmé. A prečo potom nepríjmeme toto riešenie? Prečo sa so všetkým nepodelíme s ostatnými? Čo nám v tom vlastne bráni? Dôvodom vášho spôsobu správania na Zemi je, že sa obávate nedostatku a potrebujete si zabezpečiť, aby ste dostali čo potrebujete. Myšlienka nedostatku nedovoluje prijať predstavu, že by ste sa mali medzi sebou o všetko deliť. Pre každého človeka je však všetkého viac než dosť. Máme dosť potravín, vody, energie takmer všetkého, čo potrebujeme pre život. Problém máme s rozdeľovaním, nie s nedostatkom. Je to do veľkej miery pravda. Môžete sa veľkoryso deliť o všetky dary, schopnosti, zručnosti, vedomosti a hojnosť všetkého, čo ste dostali, a pritom sledovať, ako vám život vracia všetko, čo potrebujete, aby ste prežili. Sami budete prekvapení a vďaka poznaniu zmeníte svoj systém hodnot, že v skutočnosti vo fyzickom tele potrebujete oveľa menej, než ste si mysleli, a k existencii vo forme duše nepotrebujete vôbec nič. Jedinou otázkou je, akú formu si zvolíte, lebo vaša existencia sa nikdy neskončí. Na túto otázku odpovedáte každým svojim rozhodnutím Každým činom počas celého života. V akej forme bude pokračovať moja existencia? V vašej planéte by hneď teraz pomohlo, keby viac ľudí predviedlo nové vzory správania založené na viere, že všetkého máte dosť a môžete sa o to deliť. Takto by mohli pomôcť prebúdzať ostatných. Tieto vzory si však musia vytvoriť sami, lebo nik iný ich neurčí ani slávnostne neuvedie do života. O toto všetko ide v treťom pozvaní. Ale ako by sme si mohli zarábať na živobytie, keby sa každý delil o všetko s druhými a každá definícia zisku by zahrňala zisk všetkých? Skúsenosť života nie je niečo, na čo by ste si mali zarábať. Život je dar pre všetkých a nemusíte sa oň zaslúžiť či dokazovať svoju hodnotu každý deň. Každá civilizácia by si mohla ľahko vytvoriť taký systém, ktorý by umožňoval splňať individuálne i skupinové potreby bez toho, aby jej príslušníci museli predávať svoju dušu a zriekať sa snou a to len preto, aby mohli prežiť. Rozumiem musí existovať spôsob, ako vytvoriť spoločenský systém, v ktorom každý prispieva svojou energiou bez toho, aby pritom trel biedu a musel sa vzdať nádeje, že by mohol robiť to, čo naozaj chce. Myslím, že to nebude ľahké, kým sa nezmení celá naša spoločnosť. V skutočnosti sa celá spoločnosť zmení, keď väčšina ľudí uvidí, aké ľahké je to pre tých, čo sa rozhodli ukázať ostatným cestu. Ako som povedal, keď sa niekto sám rozhodne pomáhať pri prebúdzaní, neznamená to, že sa má vyhlásiť za vodcu. Skôr je to človek, ktorého vedie hlboké vnútorné poznanie. Vždy si pamätajte, že vodca nie je ten, čo hovorí. Nasledujte ma. Ale ten, čo hovorí, ja pôjdem prvý. Nemôžete zmeniť fungovanie spoločnosti z večera do rána, no hneď teraz môžete jednotlivo demonstrovať základné vlastnosti prebudených bytostí tak, že pôjdete ako prvý. Kapitola 20. To bolo veľmi poučné a vieš čo? Keď sa znova pozrieme na body 9 a 16, myslím, že dobre pochopím aj väčšinu zostávajúcich. Rýchlo si ich teda zopakujme. Tu sú. Bod číslo 9. Prebudené bytosti vytvárajú rovnováhu medzi technikou a kozmológiou, medzi strojmi a prírodou. Neprebudení ľudia to často nerobia. Bod číslo 10. Prebudené bytosti nikdy a za žiadnych okolností neukončujú aktuálny fyzický prejav inej rozumnej bytosti, ak ich o to priamo nepožiada. Neprebudení ľudia často zabíjajú iných ľudí bez toho, aby ich o to požiadali. Bod číslo 11. Prebudené bytosti neurobia nikdy nič, čo by mohlo zhoršiť životné prostredie bytostí žijúcich v hmotnom svete. Neprebudení ľudia to robia často. Bod číslo 12. Prebudené bytosti sa nikdy nevystavujú pôsobeniu škodlivých látok. Neprebudení ľudia to robia často. Bod číslo 13. Prebudené bytosti medzi sebou nikdy nesúťažia. Neprebudení ľudia to robia často. Bod číslo 14. Prebudené bytosti si uvedomujú, že nič nepotrebujú. Neprebudení ľudia sa často starajú o naplnenie svojich potrieb. Bod číslo 15. Prebudené bytosti prežívajú a prejavujú každému bezpodmienečnú lásku. Neprebudení ľudia si často nevedia ani predstaviť, že takou láskou ich miluje Boh a už vôbec ju neprejavujú medzi sebou. Bod číslo 16. Prebudené bytosti zvládli všetko, čo im ponúka metafyzika. Neprebudení ľudia ju často z veľkej časti ignorujú. Je mi jasné, že ak príjmeme správanie prebudených bytostí, budeme musieť zladiť našu kozmológiu, to znamená filozofiu, vieru, chápanie seba a sveta, s vedou a technikou, Zbranie, genetickú modifikáciu plodín, klonovanie cicavcov, čoskoro aj ľudí, predlžovanie ľudského života a všetko ostatné. Ak to neurobíme, ocitneme sa pred etickými a duchovnými dilemami, ktoré nedokážeme vyriešiť, ak sa budeme držať starých názorov. Je mi jasné, že keby sme boli prebudení, prestali by sme ničiť životné prostredie, veď ho ničíme sebe. Prestali by sme sami sebe škodiť nezdravým stravovaním, pitím alkoholu, fajčením a všeličím, čo počúvame a sledujeme. A prestali by sme s nekonečným, často bezohľadným súťažením o všetko. O peniaze, moc, slávu, lásku, pozornosť, sex a všetko ostatné. Je mi jasné, že keď budeme žiť ako prebudené bytosti. Naše potreby sa nám zmenia na záľuby a naozaj, konečne, budeme milovať bezpodmienečne všetkých a zároveň s láskou príjmeme Boha, ktorý sa takto správa k nám. Chápeš to dobre? Nepotrebujeme sa preto hlbšie venovať týmto bodom zoznamu. Rád by som sa ešte vrátil k dvom posledným bodom, a to k bodu 10 a k bodu 16. V desiatom bode sa hovorí, že prebudené bytosti nikdy za žiadnych okolností neukončujú aktuálny fyzický prejav inej rozumnej bytosti, ak ich o to priamo nepožiada. Ľudia každý deň a každú minútu zabíjajú niekde na planéte iných ľudí. To sa nedá poprieť. Ale aby sme boli spravodliví, ľudia často zabíjajú v seba obrane. V primitívnych kultúrách sa každý útok nazýva obrana. No napriek tomu, čo nazývate obranou, vysoko vyvinutá bytosť by takto nikdy neukončila fyzické bytie inej rozumnej bytosti, ak ju sama o to nepožiada. Nemáme právo na seba obranu? Nikto z ľudí na planéte by sa s tým nezmieril. Dokonca aj naše náboženstva a zákony nám dovolujú, že v sebaobrane môžeme útočníka aj zabiť. Hovorí, že ani v takom prípade nemáme právo zabiť druhého človeka? Máte právo na všetko, čo chcete urobiť. Treba si však pripomenúť, že každým svojim činom dokazujete, čím ste. Ak sa chcete definovať ako bytosti, ktoré sa zabíjajú preto, aby niektoré z nich prežili, môžete to robiť, nik vás nezastaví. No možno príde deň, keď s tým sami prestanete, lebo si uvedomíte, že v zúfalej sebaobrane ste sa takmer všetci vyhubili. Znamená to, že sa prebudíme a dovolíme hocikomu, aby nám ubližoval a nebudeme sa brániť? Keď sa ľudstvo prebudí, Nebude vytvárať situácie, v ktorých by sa ľudia museli pred sebou brániť. Keď sa prebudíte, zložíte zbranie, všetci naraz a navždy sa zrieknete seba zničujúceho správania. Prestanete medzi sebou súperiť a nájdete spôsob, ako sa o všetko deliť, vrátane svetových zdrojov, ako aj výdobitkov vedy, techniky a medicíny. Pre prebudené bytosti to úplne bude samozrejme a nespochybniteľné. Nebudete mať dôvod na obranu, lebo nikto nebude mať dôvod, aby vás napádal. Fyzicky, citovo, finančne alebo akýmkoľvek iným spôsobom. No a čo však, keď nás napadnú jednotlivci či skupiny, ktoré sa neprebudili, medzi tisíckami alebo miliónmi sa vždy nájde nevyrovnaná osobnosť. Jednoducho zložíte zbraň a pokojne odídete z fyzického sveta, lebo budete vedieť, že vašou smrťou sa nič nekončí, okrem násilia. Presne ako to urobil Obi-Wan Kenobi, keď ho ohrozoval Darth Vader v seriáli Hviezdne vojny. Áno, presne tak. Vaše vedecko-fantastické filmy už neraz prezentovali osvietené myšlienky, Samozrejme, tá postava to urobila preto, lebo vedela, že nemôže zomrieť, že ten Lotor nemôže urobiť nič, čo by ukončilo jeho existenciu. No, čo keby nás zrazu napadli bytosti z vesmíru? Povedal si, že vo fyzickom svete existujú bytosti so sklonom k násiliu. Nemusíme sa báť, že jedného dňa prídu na Zem a zničia nás? Nie. Násilníckým bytostiam z iných galaxií sa nedovolí, aby zničili vašu civilizáciu. Postarajú sa o to vysoko vyvinuté bytosti z inej dimenzie. A prečo? Prečo by mali do toho zasahovať? Lebo to vyhovuje ich poslaniu prežívať a prejavovať svoju pravú identitu. Ich poznanie a ich ciele sa líšia od poznania a cieľov bytostí, ktoré sa vnímajú predovšetkým ako fyzické bytosti žijúce vo fyzickej dimenzii. Napriek tomu nám práve teraz dovolujú ničiť život na vlastnej planéte. Je to vedomé rozhodnutie civilizácie, vaša spoločná vôľa. Nie je to konanie, ktoré znásilňuje spoločnú vedomú vôľu inej civilizácie na inej planéte. Rozlišujete to aj na Zemi. Je to rovnaký rozdiel ako medzi tým, kto sa rozhodne odísť z tohto sveta dobrovoľne a tým, kto chce ukončiť život druhého človeka proti jeho vôli. Z medzigalaktickej perspektívy by vysoko vyvinuté bytosti prvú možnosť súcitne akceptovali, no druhej by zabránili. Raz si mi povedal, že každý zomiera v takom čase a takým spôsobom, aký si sám zvolil, že? Áno, je to tak, povedal som to v našom poslednom rozhovore, ktorý si spracoval na knihu s názvom Home with God in a Life that Never Ends. Návrat domov s Bohom v živote, ktorý sa nikdy, nikdy nekončí. Viem, že pre vás je to najťažšie pochopiteľné odhalenie, no nie je o nič menej pravdivé. Tajomstvá života nemôžno vysvetliť obmedzenou ľudskou mysľou ani na základe neúplných údajov, s ktorými pracujú nové, počiatočné druhy rozumných bytostí. Môžem vás iba ubezpečiť, že na úrovni duše prežívate udalosti, ktoré sú v súlade s jej duchovným plánom. A predsa sa na Zemi neprestane ľudia zabíjajú proti svojej vôli. A podľa toho, čo hovoríš, to vyzerá tak, že sa to deje aj na iných planétach, kde žijú násilnícke bytosti. Individuálna vôľa na úrovni vyššieho vedomia sa v tomto ohľade nikdy nemôže zmeniť násilím. Keď sa teda rozhodnete realizovať to, čo nazývate smrť, čo robíte na úrovni vyššieho vedomia, to je na úrovni duše, nie na úrovni bežného vedomia, to je na úrovni mysle, dobrovoľne prejdete z fyzického sveta do metafyzického. Keď sa preto nerozhodnete, Ostanete vo svete fyzickom.